žiadosť o predloženie auditu inzercie a reklamy. Materiál predkladá klub strany Sieť a Nová. Materiál vypracoval poslanec Barčík, ktorý ho aj predniesie. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže toto uznesenie, ktoré navrhneme, súvisí s tým, ktoré sme navrhovali, o ktorom sme hlasovali predtým. Ja som chcel ešte spraviť jeden kompromisný návrh, ale v podstate sme sa rozhodli takto. Takže návrh na uznesenie, ktoré by sme mali teraz, o ktorom by sme mali hlasovať, je, že Mestské zastupiteľstvo v Žiline poveruje prednostu Mestského úradu v Žiline, aby na najbližšie zasadnutie zastupiteľstva predložil prehľad finančných prostriedkov vynaložených mestom na inzerciu a reklamu v roku 2014, vrátane plánu čerpania finančných prostriedkov na inzerciu v roku 2015, včlenení na jednotlivé tematické okruhy, druh masovo-komunikačných prostriedkov a jednotlivé média. Myslím si, že to, o čom sme diskutovali, tak toto rieši aj toto uznesenie, ktoré teraz navrhujeme. Ďakujem. Ďakujem pekne, dámy a páni. V zásade nemám s tým vôbec žiadny problém, aby sme toto schválili. Napokon je to nič tajné, pretože za mojich čas sa kompletne všetko zverejňuje. Úplne kompletne všetko, dokonca aj to, čo ste nezverejnili vy, Zahrmana, ja som dal zverejniť úplne všetko, aj to, čo sa deje teraz. Takže kto chcel, si to už mohol dávno spočítať, ale pochopiteľne vyjdeme v ústrety poslancom a pripravíme akúkoľvek analýzu alebo audit, pokiaľ budú chcieť. Len aby to nebol audit, teraz neviem, ako to vnímate, lebo zase viem, ako ste vnímali audity vy v nejakom čase, a koľko stáli tie audity. Teraz neviem, aký audit, aký rozsah máte na mysli, ale v každom prípade ja to beriem tak, že potrebujete mať, poslanci, informáciu o tom, koľko peňazí sa minulo na inzerciu a reklamy za nejaké obdobie. Tak toto vnímam ja. Otváram teraz rozpravu k tomuto bodu, dámy a páni, takže do rozpravy sa hlási pán poslanec Púček. Ďakujem za slovo. Táto žiadosť bola nazvaná to, že ako žiadosť, nemám s tým žiadnu podporu, myslím si, že takáto žiadosť nemusí ísť do komisií a nemám problém, aby som takýto návrh podporil. Ďakujem pekne. Ďalej sa do rozpravy hlási pán poslanec Fiabane. Ďakujem za slovo. V intenciách aj predtým neschváleného bodu programu si myslím práve na výsledkoch tohto auditu, ktorom bude zadefinované, akým spôsobom sa čerpali prostriedky na inzerciu mesta. Môžeme potom, nám to môže pomôcť v prípade zvažovania, akou cestou sa mesto v ďalšom období, čo sa týka inzercie a informovať občanov, vybere, či to naozaj bude ten časopis, či s doplnkom plošnej inzercie, alebo a tak ďalej, čiže ja to osobne vítam takisto. Ďakujem. Ďalej sa hlási do rozpravy vám poslanec Groma. Ďakujem. Keď počujem slovo audit z úst bývalého člena SDKU, mi je úplne navracanie. Pán Kapitulík, mám živé pamäti, keď váš otecko dostal lukratívnu zákazku na audit výpočtovej techniky. Nás to stalo vyše milióna korú. Keď vaše blízke osoby dostávali lukratívne zákazky na audity rôznych smerov na tomto úrade, kde ste boli v roku 2007 až 2010? Prečo ste tedy neprišli? Môj otecko dostával lukratívne zákazky. Sa tu mrhajú peniaze daňových poplatníkov. A najväčší gól vám musím pripomenúť, za to ste vy zodpovední, bývalí členovia SDKU, že ste dali vypracovať tento paškvíl, má to 20 strán, na to stalo takmer 8 miliónov korún. Čiže každá strana vyšla na 400 tisíc korún, nejaký forenzný audit. Ste tu niečo zhrnuli, čo to bola vrátka za tie predchádzajúce voľby? Na jednej strane hovoríte, že za to rozhadzujú peniaze, na druhej sami ich odtiaľ to očerpávate. Vy, vaši rodinní príslušníci, vaši kamaráti, priatelia, blízke osoby. Pán Kapitulík, najprv začnite od seba. A preto dávam pozmeňovací návrh k tomuto, aby sme vedeli, že kto ti peniaze očerpoval z tohto mesta, aby sa urobila zmena tohto uznesenia a doplnilo sa v texte, že na inzerciu a reklam od roku 2007 do roku 2014. Aby aj títo noví poslanci, títo nezávislí, ktorí prišli, vedeli, ako ste vy kolaborovali, ako vaša rodina mala lukratívne zákazky na Mestskom úrade v Žiline. Ja na najbližšie zastupiteľstvo aj predložím jednotlivým poslancom, aby vedeli, aké ste mali výhody, aké ste mali príjmy do vašej rodiny z týchto mestských zákazok.
tak sa tu nehrajte na čestného človeka, lebo fakt mi je zle, keď počujem z vašich úst slovo audit. Ďakujem. Fakticky, pán poslanec Kapitulín, nech sa páči. Pán poslanec, naozaj som nepredpokladal, že viete klesnúť až tak hlboko, ako ste teraz klesli. A ja iba k tomuto naozaj jednu jedinú poznámku. Keď je to takto, tak ja neviem, prečo tá istá firma, ktorú ste teraz spomínali, v ktorej môj otec mimochodom už roky nefunguje, dodnes všetky tieto veci na meste vykonáva. Súčasné vedenie z mesto s ňou pravidelne podpisuje zmluvy a neviem, či dokonca nie za viac peniazy, alebo... Za menej, za oveľa menej. Môžem vás ubezpečiť. Vidíte, ale zjavne ste s jej službami maximálne spokojní, keď to doteraz funguje. Takže prestaňme takto. Ja nespomínam vašu rodinu, vy nespomínajte moju rodinu. Podľa mňa absolútne to nepatrí na túto pôdu. Poďme sa baviť vecne. Viete, kde ja som bol v roku 2007? Určite som nebol poslancom tohto mesta. Ďakujem pekne. Ďalej s faktickou pán poslanec Baťkoň. Ďakujem pekne za slovo. Patrik, ja už som niekoľkokrát hovoril, aj som spomenul dneska, že o čo ti vlastne ide. Také emócie tu vkladáš. Sám veľmi dobre vieš, ako si prišiel, kde si sedel. Tlačil si sa do poslaneckého klubu SDKU. Keď si prišiel minulé obdobie volebné, tiež si nevedel, kde sa má zaradiť. Raz si išiel proti pánu primátorovi, potom si išiel na našu stranu a teraz zase tu rozduchávaš takéto emócie. Ja ťa prosím, takéto veci tu nespomínaj a riadne rokujme o vecných otázkach. Ďakujem. Ďakujem. S faktickou ešte pán poslanec Groma. Jožko, nikdy som sa netlačil do klubu, ktorý nazývajú spolok demagogov, úplatkárov a korupcie. To je tá skrátka vaša. Nikdy by som sa tam netlačil. Aj som známy bol za tým, keď ste vlastne tu mali ten váš klub zahrmaná. Jediné pripomienky, ktoré tu boli konštruktívne, som dával. Vy ste tu zapredali toto mesto, športová hala, Karpatská za korunu, predávali ste majetky, podpisovali ste nevýhodné zmluvy pre mesto. Za Harmana ste zadlžili mesto 1 200 000 000 korún. Takéto exempore to neurobil ani Slota. Slota Harmanovi a jeho družine nesiahá ani počlenky. To, čo ste vyurobili s týmto mestom, je to konečná. A teraz to pokračuje, len v podstate potkany ušli z nejakej lodi a skočili na inú loď. To tak býva, keď sa potápa tá loď, si to priznajte. Ja som vždy vystupoval emotívne, či to bolo predtým, a zostane verný tomu. Ma to trápi, je to moja srdcovka, má vrát toto mesto a strašne to nerad vidím, keď v podstate prísavníci obžierajú toto mesto, ak sa len. Ďakujem pekne. Ďalej s faktickou pán poslanec Fiabane. Napriek všetkým máme animozitám. Skúsme naozaj vynadvecovať, zachovať elementárnu slušnosť, Patrik. Ja viem, že si hrdý na svoju emotívnosť a radikálnosť, ale dá sa to povedať aj inak. Ďakujem pekne. Ešte do rozpravy s faktickou pán poslanec Popluhár. Ďakujem za slovo. Ja som chcel len poprosiť kolegov, aby prestali. Ak toto sleduje nejaký občan Žiliny, ten musí byť zhrozený, čo to bude 4 roky. Poďme, žiadam ukončiť diskusiu a poďme vyriešiť posledný tento bod. Ďakujem. Keďže sa už nikto nehlási do rozpravy, dámy a páni, končím rozpravu a dávam najprv hlasovať o návrhu na doplnenie uznesenia, v ktorom sa hovorí, teda uznesenia od poslanca Gromu, v ktorom sa hovorí, aby bolo toto uznesenie doplnené na inzerciu a reklamu od roku 2007 do roku 2014 vrátane. Prosím, hlasujte. Za bolo všetkých 30 prítomných poslancov. Dávam teraz hlasovať o návrhu na uznesenie ako celku. Prosím, hlasujte. Za bolo takisto všetkých 30 prítomných poslancov. Konštatujem, že návrh na uznesenie sme schválili. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ďalším bodom rokovania je pod číslo 21 rozpočet mesta Žilina na rok 2015, zmena rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 1. Materiál
Vám bol doručený spolu s pozvánkou a prerokovaný na zasadnutie Mestskej rady v Žiline, ktorá odporúčila zmeniť v podprograme 11.4 text na prípravnú dokumentáciu a predložený návrh prerokovať a schváliť. Materiál predkladá inžinier Igor Liška, prednosta Mestského úradu a uvedie ho pán Krutek, ktorý ho aj vypracoval. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, tento materiál je teda predkladaný Mestskému zastupiteľstvu s cieľom schváliť zmenu rozpočtu číslo 1 v roku 2015 rozpočtovým opatrením 1/2015. Cieľom tejto zmeny je zabezpečiť reálne potreby mesta Žilina, čo sa týka tejto zmeny. Po tejto zmene dochádza k naďalej k vyrovnanému rozpočtu, to znamená, že po schválení tejto zmeny bude celkový objem príjmov rozpočtu mesta na úrovni 50 681 830, rovnako na strane výdavkov v sume 50 680 830. Celková zmena, teda navýšenia časti príjmov výdavkov v absolútnej hodnote je 1 883 000 eur, tak ako je rozpísané v prílohe tohto materiálu. Tie reálne potreby vychádzajú predovšetkým z náplnenia zmluv a rozpracovaných aktivít v roku 2014. Cieľom je teda zabezpečenie skvalitnenia života občanov. Jedná sa predovšetkým o rekonštrukciu a modernizáciu budovy na ulici pri Rajčanke tzv. Lesníka. Ďalej je to budovanie parkovacích miest, ďalej vybudovanie prístupovej cesty na Nový Cintorín, ďalej nasvietenie chodníkov, prechodcov a preferencia dopravy MHD, ktorá je nutnou podmienkou pre čerpanie eurofondov. Bez schválenia tejto položky jednoducho nebude možné ďalej pokračovať v modernizácii mestskej hromadnej dopravy. Takže skrátka si takto ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Petrníček, nech sa páči. Ja mám návrh na uznesenie, pozmeňovací. Mestské zastupiteľstvo Žiliny schváľuje zmenu rozpočtu na rok 2015 nasledovne grantový systém. V podprograme 8.7 grantový systém podpora v oblasti vzdelávania, položka granty 10 000 eur. Pôvodná suma bola 0, položka granty v pôvodnom návrhu nebola. Ďalej, podprogram 9.4 navýšiť grantový systém v podpora v oblasti kultúry, položka granty 35 000 eur, pôvodná suma bola 25 000 eur. V podprograme 9.4 grantový systém podpora v oblasti kultúry, položka inštitucionálna podpora 30 000 eur, pôvodná suma nebola, položka inštitucionálna podpora v pôvodnom návrhu nebola. Podprogram 10.4 grantový systém podpora v oblasti športu, položka granty 30 000 eur navýšiť, pôvodná suma bola 20 000 eur. Podprogram 10.4 grantový systém podpora v oblasti športu, položka podpora športovým klubom 45 000 eur, pôvodná suma bola 40 000 eur. Podprogram 11.9 grantový systém podpora v oblasti životného prostredia, položka granty plus 10 000 eur, pôvodná suma 0 eur, položka granty v pôvodnom návrhu nebola. Podprogram 13.6 grantový systém podpora v oblasti sociálnej služby, položka granty 10 000 eur, pôvodná suma bola 0 eur, položka granty v pôvodnom návrhu nebola. Bod 2, teda odkiaľ tieto peniaze zobrať, presunutie financí v rozpočte na položku grantový systém do programov vzdelávanie, kultúra, cestovný ruch, šport, prostredie pre život, sociálne služby. Po A 20 000 eur presunúť z plánovanej tlače schránkových novín pod program 2.1 rozpočet na rok 2015 do položky grantový systém. Vlastne v podprograme 2.1 tam je, je suma, ktorá hovorí aj o tlači. A tam je suma vyššia ako 20 000 eur. Ak tam nie je tlač schránkových novín, je tam aspoň tlač. Po B 15 000 eur presun z položky štúdie, expertízy, posudky, preferencia dopravy MHD. Je to podprogram 7.1 rozpočtové opatrenie číslo 1/2015, prvá zmena rozpočtu. A 50 000 eur presunúť z položky do grantového systému z položky prípravná a projektová dokumentácia areál žilinského športu, podprogram 1.4 rozpočtové opatrenie číslo 1/2015. Prečo takto? Grantový systém pomáha vytvárať v oblasti kultúry, športu, vzdelávania, životného prostredia a sociálnych služieb spoločenskú hodnotu
ktorú by mesto samo nevedelo vytvoriť. Žilinské komunity a ich lídri v jednotlivých oblastiach vkladajú do realizácie projektov svoje know-how, svoje peniaze, svoju dobrovoľnícku prácu. Ich aktivity často dokážu za výrazne nižšie financie reagovať na problémy, ktorých riešenie by bolo pre mesto častokrát niekoľkonásobne drahšie. Grantový systém takisto umožňuje obyvateľom mesta spolupodieľať sa na budovaní otvorenej a občianskej tváre mesta. Jeho politikou je kultúrnosť, ľudskosť, tvorivosť, vytváranie prievetivého a zdravého priestoru pre život, pomoc druhým, rozvoj schopností a zručnosti ľudí. Preto má podpora dobrých projektov Žilinčanov nezastupiteľnú úlohu v živote mesta. Myslieť si, že génius v loci mesta môžu vybudovať len primátor, poslanci a mestský úrad bez verejnosti a nepodporiť myšlienky a aktivity slobodných, tvorivých a múdrych Žilinčanov by bolo od mesta nerozumné. Na porovnanie, v roku 2010 bolo v grantovom systéme Žilina schválených na granty 270 268 eur. A takisto v roku 2010 ešte fungovala aj položka inštitucionálne granty pre žilinské mimovládne organizácie vytvárajúce najväčšie hodnoty a tiež príspevok pre Žilinský komunitný fond podporujúci malé projekty do 200 eur. Je potrebné v roku 2015 obnoviť inštitucionálnu podporu a tiež od roku 2016 obnoviť podporu mikroprojektov, miniprojektov, ktoré doteraz realizoval Žilinský komunitný fond. Toto uznesenie napráva nepomer, ktorý vznikol presadzovaním iných priorít. Grantový systém v položkách granty navyšuje pre rok 2015 financie z 85 tisíc eur na 170 tisíc eur oproti pôvodne schváleným položkám granty rozpočtu pre rok 2015. Hoci návrh financí, tento návrh na granty pre rok 2015 o 100 tisíc eur menší, ako bol schválený v roku 2010. Je to prvý zásadný krok k návratu podpory spred 5 rokov a k posilneniu občianskej spoločnosti. Zmeny predpokladajú rozpočet vyrovnaný v príjmovej aj výdajkovej časti a sú v súlade s platnou legislatívou Slovenskej republiky. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovolte mi len v krátkosti zareagovať na tento návrh, pán poslanec. V každom prípade najvyšší rozpočet na granty o 100 tisíc samozrejme v kompetencii poslancov na konci dňa. Chcem len zdôrazniť jednu vec. Pokiaľ sa tieto peniaze míňajú mestským zastupiteľstvom, tak každý občan tohto mesta má absolútny prehľad o tom, do každej koruny, teda do každého eura, kde a kam tieto peniaze na aký účel idú. Pokiaľ hovorím o grantoch, pokiaľ hovorím o treťom sektore, pokiaľ hovorím o nejakom komunitnom fonde, dáme sumu, ale nevieme, kam sa položkovite presne tieto peniaze podejú. Čiže to prvá vec, ktorú treba brať do úvahy a je to korektné, aby ste túto informáciu mali a zobrali do úvahy. Ja si myslím, že peniaze mesta a obyvateľov tohto mesta majú ísť predovšetkým do vecí, ktoré súvisia priamo s mestom. A mali by ísť do projektov, ktoré vie využiť obrovské množstvo, alebo čo najväčšie množstvo ľudí. A hovoríme o tom, že chceme zobrať peniaze z prípravy nejakých areálov žilinských športov a chceme budovať novú plávareň a nejdeme. A chceme budovať nový atletický štadión a nejdeme, lebo ideme dať tretiemu sektoru, tak v poriadku. OK, je to naozaj na rozhodnutí zastupiteľstva. Ale chcem, aby ste rozmýšľali v intenciách, ako peniaze, ktoré dostaneme od občanov, využilo opäť čo najviac obyvateľov. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto návrhu, alebo k tomu, čo bolo povedané. Pán poslanec Barčík, nech sa páči. Ďakujem pekne. Náš poslanecký klub plne podporuje návrh Petra Ničíka. Myslím si, že je to krok vpred. A veľmi oceňujem to, že napríklad aj sociálna oblasť bude znovu vyťahnutá, ktorá bola doteraz vlastne v úzadí. A veľmi sa teším, že pomôžeme našim občanom, ktorí to nemajú v živote jednoduché a budeme prekonávať určité bariéry. A veľmi sa teším aj, že tu máme napríklad tlmočenie do posunkovej reči a myslím si, že majú právo naši spoluobčania na takéto projekty rôzne, ktoré im budú sprostredkovať tento verejný život.
A oživenie grantového systému vnímam aj v kontexte toho, čo sme tu už schvaľovali, že tú verejnosť naozaj musíme viac vťahovať do života mesta. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďalej do rozpravy pán poslanec, s faktickou pán poslanec Fiabane. Len v podstate pár poznámok. Jasne, my sa môžeme rozlišovať to základnou filozofiou, ako vnímame tretí sektor a ako vnímame, čo ten sektor tejto spoločnosti prináša. Ja skôr pohľad do toho tretieho sektora, napriek tomu, že robím v profesionálnom klube, to vnímam tak, že 1 euro z občianskeho združenia a 1 euro mesta môže vyriešiť problém, ktoré mesto by riešilo dlho a za oveľa vyššie náklady. To je základná filozofia, prečo treba tretiemu sektoru pomáhať. On má dobrovoľníkov, on má ľudí, za lacné peniaze robí obrovský kus roboty a to 1 euro z mesta mu pomôže vyriešiť celý problém, ktorý by mesto naozaj veľmi draho riešilo. To je prvá vec. Druhá vec, ja som to povedal na mestskej rade, my naozaj nechceme ísť proti projektu športového centra, stále, my sme to rozobrali na klube, trváme na tie štúdie uskutočniteľnosti, podľa informácií, ktoré trošku mám, tak mesto to aj vníma. Ďakujem pekne. To bola len faktická, takže už ste prišli. Ja len chcem dať do pozornosti, ako ak na jednej strane dávate návrhy, aby sme odobrali peniaze, tak potom ako ideme spraviť štúdiu realizovateľnosti? A to ide proti sebe, tie návrhy. To nie je možné takto postupovať. Ak sa chceme kvalifikovane a korektne rozhodnúť o tom, či ísť alebo neísť do prípravu žilinských areálov športových, tak musíme mať aspoň nejaký dokument, na základe ktorého sa vy budete korektne rozhodnúť s ekonomickou analýzou, so všetkým, čo tomu patrí. Tedy sa budete rozhodnúť, ideme, neideme. Ale teraz odobrať peniaze už dopredu, tým pádom úplne to jednoducho zarieme, vybavené. Ja chápem, že politicky to môže byť pre vás atraktívne, ale isto to nie je atraktívne pre ľudí, dámy a páni, veď ja to myslím v dobrom. Čiže aj ten návrh, ktorý pán poslanec Žničík ste dali, nie je korektný aj z pohľadu jednotlivých kapitol, pretože naozaj, a tu je opäť sme pri probléme, že to má prejsť finančnou komisiou, ktorá presne povie, odtiaľ to sa dá, odtiaľ to sa nedá, z takéto položky. Vy teraz tu urobíte nejaký uzáver, ak to schválite, a bude to nenaplniteľné, pretože to nie je presne v súlade s jednotlivými položkami toho rozpočtu. Prečo si nedáte poradiť? Prečo nechcete, aby to naozaj prešlo korektne tou komisiou? Ja tomu prestávam rozumieť, ako všetko tu nafláka na prvé zastupiteľstvo bez hlavo a potom budeme bojovať, či je to uskutočniteľné alebo nie. Čo vám bráni to dať do komisie takýto návrh? Kľudne neschválme návrh rozpočtu, ja nemám s tým problém. Ale prosím vás, ak budete dávať návrh na iný rozpočet, tak to urobme a pripravme korektne. Je tu mnoho podnikateľov medzi vami, pre pána Jana. Tak dajte na stôl materiál, ktorý je korektný aj z pohľadu samotných financií. Prepáčte za moju nejakú takú trošku takú, no to je jedno. Ideme do rozpravy s faktickou, pán poslanec Žničík, nech sa páči. Nebojím sa kontroly. Áno, tieto peniaze treba kontrolovať, ak niekto nesplní to, čo sa zaviazal vo svojom projekte, nech peniaze vráti. Takže tam by mala byť kontrola z mesta, ale to nie je môj problém. To musí mesto si kontrolovať tieto peniaze. Ďalej, 4 roky aj cez komisie som sa snažil tento grantový systém oživiť. Nepodarilo sa mi to. A teraz je tá možnosť, tak to robím. Lebo si myslím, že to je jedna z najdôležitejších vecí pre občanov tohto mesta. Čo sa týka areálu, nemôže sa budovať len tak, bez akéhokoľvek posúdenia, a to budem hovoriť v ďalšom kole, nejaký športový areál, veď sa musí zanalyzovať, aké sú tu športové areály, a tak o tom budem hovoriť ďalej. Všetko. Ďakujem pekne. Pán poslanec, ale ešte napríklad vy odporúčate presunúť položky štúdie, expertizy, posudky, napríklad preferencia dopravy MHD. To teraz nehovorím o bezplatnej doprave, ale je to opäť odborná terminológia, ktorá hovorí o tom, že my sme vyčlenili tieto prostriedky na podporu alebo na spolufinancovanie európskych projektov, ktoré hovoria o tom, keď hovoríme o preferencii dopravy, prichádza trolejbus ku križovatke, automaticky sa zmení z červenej na zelenú, lebo vie, že prichádza autobus alebo trolejbus. O tom to hovoríme, keď hovoríme o 15 000. Čiže a tu na viete, robíte taký zásadný škrt, že my teraz čo, nepôjdeme do fondových vecí, lebo tretí sektor, ako... To sú príjmy, ktoré prichádzajú do toho mesta. Prečo sa o ne takýmto spôsobom ochudobniť? Ale ja neverím, že ste to urobili vtedy v takej voli, že chcete, aby sme prišli o fondy. Isto nie. Ale znova opakujem, na to sú tie komisie, aby sme si takéto veci tam vyjasnili, vykomunikovali. Ďakujem pekne. Ďalej s faktickou pán poslanec Fiabane.
Ďakujem za slovo. Jedna poznávka, pán primátor. Ja som na mestskej rade, keď sme pochopili, že máme problém s Ažišom, ktorý sme mi deklarovali, že máme problém s tým spôsobom, ako sa na to ide, a chceli sme tú štúdiu, dopadovú štúdiu, tak ktorý sme sa, pokiaľ sa pamätám dobre, ústne bavili, že by bolo dobré k tomuto zastupiteľstvu pripraviť aspoň predstavu, že koľko taká štúdia môže stať a aké asi časové termíny môžeme čakať, takže to je prvá poznámka, jasné, nemáme to, takže nevieme sa o čo opereť. Druhá a moja zásadná otázka je v prípade stiahnutia tohto materiálu, lebo vy ste teraz, neviem, čo som správne pochopil, ale vy ste povedali, že v prípade neodsúhlasenia tohto materiálu a vytvorenia priestor, aby sme si to odkomunikovali, to je otázka na pána Kruteka, čo sa stane? Nech sa páči, pán Krutek. V zásade k tej poznámke, čo sa týka stiahnutia, tam je to na vašom rozhodnutí. Pravda je taká, že niektoré veci, ktoré tu máme zaevidované, to znamená predovšetkým schody na Hajku a Lesník, sú rozbehnuté akcie, kde sú zazmluvnené veci vysúťažené, pracuje sa na tom. To znamená, že v prípade nedohody na zmene rozpočtu, tak ako je vlastne predložené, jedná sa o presun prostriedkov z minulého roku, ktoré sa neminuli. Je tam riziko, že ak sa to neschváli, tak tam môžu prísť zo strany dodávateľa sankcie v prípade, že by sa to zrealizovalo, zaplatilo. Ostatné veci sú naozaj na vašom zvážení. A čo sa týka tých 15 000, tam by som ja len takú možno súkromnú pripomienku, že keď zoberiete týchto 15 000, tak oberiete zhruba, neviem koľko sa prepraví MHDčko, 2 milióny obyvateľov, určitý komfort služieb, ktoré by sme im mali poskytovať, a možno, že uspokojíte pár ľudí, no. To je len môj názor. Ďakujem pekne. Ďalej do rozpravy pán poslanec Kapitulík, teda s faktickou pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Ja tu mám ešte jeden návrh, ale predtým si musíme asi, či predkladateľ posúva ďalej ten návrh, alebo či sa stotožňuje, aby sme vedeli, ako sa máme zariadiť. Dobre, ja sa iba pripájam ku Peťovi Fiabane v tej súvislosti Ažišu. My všetkými desiatimi podporujeme rozvoj športu v meste Žilina. Chceme, aby športovisk bolo čo najviac, aby hlavne mladí ľudia mali kde športovať. Preto aj dávame návrh na prenajom toho pozemku pre bilingválne gymnáziu, kde v centre vzniká jedno športovisko, aj keď chápem, tu ide o športovisko úplne iných rozmerov a úplne niečo iné. Akurát vrátim sa k tomu, čo sme sa bavili na mestskej rade. Potrebovali by sme vidieť naozaj štúdiu uskutočniteľnosti, ktorá jasne povie, z čoho to ideme financovať, aký to bude mať dosah na rozpočet, aký to bude mať dosah na ostatné zariadenia športu, ktoré tu sú, ako je plaváreň, ako je hokejový štadión, ktorý mimochodom teraz tiež ideme rekonštruovať, ako je Karpatská a tak ďalej. Toto sú podstatné otázky, ktoré podľa mňa musia byť zodpovedané pred tým, ako sa pustíme do nejakej konkrétnej projektovej dokumentácie ku areálu žilinského športu, ktorý hovorím, pokiaľ budú zodpovedané my všetkými desiatimi, sme za, poďme do toho, ale chceme rozhodnúť naozaj zodpovedne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Peter Ničík s faktickou. Ja som tam tú položku, že odkiaľ urobil zámerne, lebo keby som to neurobil, tak každý mi povie, no dobre, ale odkiaľ peniaze, veď nemáme. Ja tak som to urobil z tých rozpočtových kapitol, ktoré som pokladal za menej dôležité ako grantový systém. Napríklad doprava zadarmo. Ale to je môj osobný názor a to si môžeme vyrokovať, máme na to 4 roky. Ale keďže mesto môže si povedať, že dobre, tak toto je pre nás dôležité, táto položka, ale máme inú, z ktorej by sme to zobrali, tak to môže urobiť na marcovom zastupiteľstve, môžeme sa k tomuto vrátiť a povedať, dobre, nie, nebudeme brať z tohoto, budeme brať z tohoto. Na tom netrvám, ale keby som ten návrh nedal, tak ten grantový systém nikdy nebude. Takže ja som ústretový, marci, môžeme do marca rokovať, odkiaľ ešte inakšie zobrať peniaze, alebo z akých zdrojov iných. Zatiaľ máme tieto zdroje, ktoré podľa mňa tak mesto nebolia. Ak nájdeme, ak mesto si povie, chceme iné, tak mesto dá iné. Ďakujem. Ďakujem pekne, ešte pán Krutek.
Ja len k tomu vášmu návrhu, pán poslanec, na to, aby tento materiál bol vykonateľný, potrebné nielen uviesť program a položku, ale aj podpoložku ekonomické klasifikácie, pretože v rámci toho podprogramu a tie položky sa môže nachádzať viacero klasifikácií. To znamená, že my nebudeme reálne vedieť, z ktorej položky máme presunúť prostriedky. Len toľko. Takže práve preto, nevidel som ten materiál, vidím ho teraz prvýkrát, takže môžem k tomu povedať len toľko, že naozaj v niektorých bodoch bude nevykonateľný. Ďakujem pekne. Ďalej do rozpravy pán poslanec Maňák. Vážený pán primátor, dámy páni, je veľa hodín už. Pán primátor, nechcem, aby tu vznikol skutočne dojem, že my sme tu proti nejakému športovému agraru. Však sme si už aj písali na tú tému. Ja si myslím, že keď sa zídu komisie dopravná, športová, finančná, naša komisia a dostaneme na stôl nejaké materiály, územný plán mesta budeme mať na stole, môžeme sa kľudne porozprávať o tom, a keď by sme aj znížili túto položku v rozpočte na ten športový areál, ako náhle sa dostaneme ako ďalej a budú k tomu už viazané iné finančné čiastky, my vieme sa k tej sume vrátiť v zastupiteľstve a navýšiť tú sumu. Ja si myslím, že 100 tisíc eur, keby tam aj ostalo dneska a z tých 100 tisíc by sa urobila zmena územného plánu a urobila by sa štúdia uskutočniteľnosti, tak vlastne ešte stále ostane v tejto položke peniaze na to, ako ísť ďalej a túto položku o to môžeme niečím navýšiť. To bolo naše akoby riešenie, ja k tomu grantovému ja neviem povedať ďalej, ale skutočne ten tretí sektor. My sme už dávnejšie navrhovali, že mesto by mohlo aj spätne zdokumentovať všetky tie akcie, ktoré sa cez ten tretí sektor urobili výstavou stálov niekde v priestoru mesta, aby ľudia videli, že peniaze, ktoré šli z mesta, sa použili na toto a toto z tých peňazí vzniklo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalej, teda, alebo fakticko, pán poslanec Niečík, nech sa páči. K pánovi Krutekovi, keď som tam dal podpoložku a nešpecifikoval som ďalej, tak keď sa z ktorejkoľvek podpoložky ďalšej zoberú tie peniaze, je to vykonateľné, je to v poriadku. Ja som tam nemusel uviesť nič. Ja som tam mohol napísať, že mesto nech skráti o 85 tisíc v položke výdaje. Ale ja som to snažil špecifikovať, aby to bolo čo najviac zrozumiteľnejšie. A aj tak by to bolo aj dobre. Čiže naozaj nechávam priestor pre mesto, nech si samo rozhodne, z ktorej položky to chce zobrať, ak toto mestu nevyhovuje a budeme sa o tom rozprávať a povieme si, dobre, tak to budú iné položky. Pán poslanec, absolútne súhlasím a súhlasím aj s tým, čo povedal Maňák, ale však to je to, o čom rozprávame od začiatku tohto zastupiteľstva. Poďme s tým do komisie, veď nikto vám nebráni, aby ste dali peniaze na granty a schválili ich tu spoločne všetci. Nikto, ani ja. Za minulého obdobia mal som iné priority, to treba tak brať a ja dnes akceptujem stav, ktorý tu je. Poslanecký, mandáty, to, že ste zvolení a tak ďalej. Len urobme to korektne, veď ja nič iné nechcem. Čiže ak chceme pridať niekde, tak musíme niekde korektne odobrať. A o tom, kde to korektne odoberieme, o tom sa poďme rozprávať na tej komisii. A opäť poviete, áno, súhlasíme, nesúhlasíme, ideme inde zobrať. Len musíme korektne tie peniaze odniekiaľ vyťahnuť. Bo ten mešec nenafúkneme, ten je rovnaký. Čiže ak chceme niekde pridať, musíme zákonite odobrať. Čiže o nič iné mi nejde v tejto diskusii. Tu kľudne môžeme nehať dnes bod C, teda mi hovorí Krutek, nie v tom, kde chcete zobrať peniaze. Pretože dobre, tak nebude tam 50, uspokojíme sa zatiaľ na tú štúdiu s menšími peniazmi. A vieme sa k tomu vrátiť pri ďalších zmenách, úpravách rozpočtu, sa kedykoľvek dá spraviť na akomkoľvek zastupiteľstve predsa, zmena rozpočtu. Dá. Len nerobme zlé seky, zlé rozhodnutia na začku, lebo budeme mať veľa problémov s ich naprávaním. Neviem, ako to inak povedať. Ďakujem pekne. Pokračujeme v rozprave. Ďalej s faktickou pán poslanec Fiabane. Ďakujem za slovo. Pán primátor, ako dobre, toto už naozaj je, ako toto sú už argumenty, ktoré samozrejme musíme zodpovedne zvažovať. Ja mám jednu pripomienku, ja to nechcem víriť, ale na tej mestskej rade, tam evidentne my sme deklarovali, že máme problém s tým 100 projektovou dokumentáciou. Hej, to musíte ako, a myslím, že to nie je nič, čo by chcelo niečo sabotovať, bojkotovať. Ja si myslím, že nie sme jediní v tomto zastupiteľstve a v tomto meste, ktoré upozorňujú, že treba ísť rozumne
Nehovoriac o tom, že vieme, už teraz tie signály, Trabelsi sa chystá dokončiť Karpatsku a čo to pre nás všetkých v tomto meste a zastupiteľstvo znamená. Preto ja mám výhradu, že napriek avizovanému odporu, ak to mám tak povedať, tá projektová dokumentácia toho areálu Žilinského sportu sa objavila. Ako nemajte mi to za zle, ja to musím naozaj zdôrazniť, že miesto toho, aby sme si sadli pre zastupiteľov a vyhodili túto položku, tak sa tak neudialo. Teraz tu na samém sa handrkujeme. A prepáčte, nehnevajte sa. Ďakujem. Ešte pán Krutý, nech sa páči. Ja len by som rád pripomenul to, čo som aj spomínal na mestskej rade. My nemôžeme z tej textácie vyhodiť prípravná projektová dokumentácia, to z jednoduchého dôvodu, pretože tá rozpočtová klasifikácia, tá rozpočtová položka 716 je takto zadefinovaná v metodickom usmerení ministerstva financí Slovenskej republiky, čiže to v zmysle toho, čo je prijaté. Vy môžete doplňať, respektive teda meniť, tak ako ste spomínali, v úvodzovkách text v zátvorke. Toto je v zmysle usmerenia ministerstva financí, takže to nemôžeme meniť. Preto to ani nebolo zmenené. Čiže samozrejme môžete zmeniť, ale v zátvorke textáciu, čiže presne špecifikovať, na čo tie prostriedky budú použité. Toto je popis zmyslu usmernenia ministerstva financí, ktoré je všeobecne záväzné pre všetky rozpočtové organizácie, ktorými je mesto. Ja navrhujem v tejto chvíli, a berte to ako úprimne, ja to nemám na mysli zle, ani v tom nič politické nevidím, pán poslanec, teraz ničík. Stiahnete tento program z rokovania, ale v zápätí ho normálne predložte ako program do ďalšieho rokovania, nech to prejde tými komisiami. Nech sa to úplne vyčistí, jednoznačne to vyčistí. Tie granty stihneme, ak budeme to schvaľovať na začiatku marca, je ďalšie zastupiteľstvo, na začiatku marca, tak stíhame v apríli urobiť granty a všetko, čo s tým súvisí. Ale bude to korektné, čisté, očistené od všetkého. Ja neviem totiž to teraz povedať, čo vyhodiť, ako to urobiť, lebo ja neviem, s čím budete súhlasiť, s čím nebudete súhlasiť. Viete, čo chcem povedať? My sa tu môžeme teraz hodinu mordovať s tým, že povieme z ktorých položiek a potom príde hlasovanie a zistíme, že nesúhlas, alebo ja neviem čo, neviem, ako to inak spraviť. Ale myslím si, že v tomto príde korektné, aby sme to na tých komisiách prešli. Neviem nič iné navrhnúť. Nech sa páči, pán poslanec Ničík, znovu, ja v tomto prípade ako porušujem ten rokovací zákon, či to, ale to je tak vážna vec, rozpočet, dámy a pani, že isto. Pán primátor, ja chcem byť ústretový. Ja chcem sa spýtať, je lepšie pre vás, keď tam nenavrhneme žiadne položky, odkiaľ čerpať, že schválime len 85 000 eur s tým, že sa musí vyrovnať tá položka iná? Je to lepšie? No nie, lebo potom tak je priestor, dobre, dobre, normálne to nejako učesať. Tak tá prvá časť tá platí a tá druhá časť odkiaľ, tu vlastne škrtám. To škrtáte, ale teda, že pôjdu, že? No samozrejme, áno, že upraviť že mesto adekvátne rozpočet a na základe nejaký návrh sa to schváli na ďalšom rokovaní. Nie, no áno, že no, odkiaľ. Tak, pôjde to do komisie, áno. Dobre, rozumieme sa. Dobre, čiže v tom vašom návrhu dneska 85 000 na grantový systém a v marci sa rozhodne, že odkiaľ sa ten rozpočet... Tak, ako konkrétne bude upravený rozpočet. Ako konkrétne bude upravený. Dobre, áno. Dobre. Čiže zaviažeme teraz prednostu, aby zariadil potrebné, dobre? A on už zariadi zase u Krutek, aby zariadil potrebné. Aby to zadne nadefinovali, dobre. Pripravili pre vás. Aby čiže na komisiách, platíte a na komisiách, návrh aby sa okrem toho, že odkiaľ. Tak. Dobre, tak, dobre. Rozumieme sa. Dobre. Ďakujem pekne, pán poslanec Fiabane. Ešte raz k tejto téme a už potom... Moja otázka, ak som správne pochopil pána Kruteka, je to otázka na pána primátora, či takto budeme súhlasiť. Ak v tej položke prípravná projektová dokumentácia areálu Žilinského športu v zátvorke bude vypracovanie štúdie uskutočniteľnosti, bude to v poriadku? Áno, presne. Môžem to áno. Takto navrhnúť? Áno. Takže takto to aj navrhujem. Áno, len to tam takde napíšte. Ďakujem pekne. Ďalej do rozpravy sa hlási pán poslanec Delinčák, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja odkedy som sa prihlásil, tak tá debata sa hodne posunula a už nemám ďalej čo povedať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalej sa hlási do rozpravy pán poslanec Fiabane. Ďakujem pekne. Ďalej sa hlási do rozpravy pán poslanec Puček. Ja budem stručný, to, čo povedal pán poslanec Ničík. Ja úplne súhlasím a peniaze sú tam potrebné.
je problém odkiaľ ich zobrať. Chcel by som pripomenúť, podporíme tretí sektor. Mestské časti vo volebnom obvode 8 treba prísť pozrieť. Sú ulice bez rozvodov vody, bez rozvodov plynu, bez chodníkov. Príďte sa pozrieť, ako sme vybavení, ako občania platia dane, tak ako na Marianskom námestí. Platíme si za garaže, kde parkujeme na vlastných pozemkoch, tam peniaze nehľadáme. Ja by som bol rád, keby sme aj s takýmto niečím prišli a určite z nášho výboru číslo 8 takýto návrh príde. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dámy a páni, keďže už sa nikto do rozpravy nehlási, končím rozpravu a poprosím teda nejaké návrhy. Na úprave návrhu pána poslanca Ničíka sme sa dohodli, tam je to jasné. Je to všetkým jasné, chcem sa spýtať pre istotu. Dávam teda hlasovať o návrhu pána poslanca Ničíka tak, ako bol predložený, s úpravou, že v bode 2 není konkrétne určené, odkiaľ peniaze, ale poveruje mestské zastupiteľstvo prednostu, aby pripravil návrh, odkiaľ tie peniaze budú vo výške 85 000 zobrať. Pardon, mal som dať hlasovať najprv o tvojom návrhu, pán poslanec Fiabane. Dobre, ďakujem pekne. Poprosím písomne mi doručiť ten návrh, pán poslanec Fiabane. Dávam najprv hlasovať o návrhu pána poslanca Fiabane. Prosím, hlasujte. Za bolo všetkých 30 prítomných poslancov. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Teraz dávam, dámy a páni, hlasovať o upravenom návrhu pána poslanca Petra Ničíka. Prosím, hlasujte. Za bolo všetkých 30 prítomných poslancov. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalším bodom, dámy a páni, je zadanie pre územný plán zóny IBV Hájk Bradová. Materiál... Vám bol doručený s pozvánkou prerokovaný na zasadnutie Mestskej rady v Žiline, ktorá odporúčila predložený návrh prerokovať a schváliť. Predkladám materiál ja, ako primátor, uvedie ho pán Ospal, vedúci odboru stavebného, ktorý je vypracoval. Nech sa páči, máte slovo. Vážený pán primátor, vážené páni poslankyne, páni poslanci, predkladám vám na schválenie zadanie územného plánu zóny IBV Hájk Bradová. Mesto Žilina ako príslušný orgán územného plánovania obstaráva územný plán zóny IBV Hájk Bradová v súlade s ustanovením paragrafu 17 odsek 2 písmena C zákona 50 roku 76, čo je stavebný zákon. V nej neskôrších predpisov na základe požiadavky súkromnej spoločnosti, ktorá plánuje investičný zámer v tejto lokalite. Samozrejme, celý ho aj hradí. Povinnosť obstarania tohto územného plánu zóny vyplýva z územného plánu mesta Žilina ako takého, ktorý podmieňuje výstavbu v tejto lokalite spracovaním územného plánu zóny, ktorý špecifikuje a spresní všetky veci v tom území, čo sa týka infraštruktúry, čo sa týka dopravy, čo sa týka regulatív v rámci výstavby. Prípravné práce na tomto materiáli začali ešte v máji roku 2014, kde bolo oznámené začatie obstarávania, boli prípravné práce. Po skončení prípravných prác obstarávateľ spracoval v auguste 2014 prieskumy a rozbory tohto územia, ktoré slúžia ako podklad pre zadanie. Následne odborne spôsobila osoba, čo je pán inžinier architekt Jan Burian, odborne spôsobila osoba na spracovanie dokumentácie územnoplánovacej a územnoplánovacích podkladov. V súlade s paragrafom 2 stavebného zákona zabezpečuje obstarávanie tohto územného plánu zóny. Následne bol tento materiál prerokovaný, bol spripomienkovaný, všetky pripomienky, ktoré sa vyhodnotenie pripomienkového konania máte v rámci materiálov. Tie, ktoré boli zapracované, sú zapracované v zadaní, tie, ktoré neboli opätovne prerokované. A keďže žiadna z tých pripomienok nemala nejaký zásadný charakter, ktorá by spochybňovala tento návrh, tak nakoniec bol návrh predložený okresnému úradu odboru bytovej politiky a výstavby, oddelenie územného plánovania, ktorý následne schválil a tým pádom
vám tento materiál predkladáme na schválenie. Ďakujem pekne, dámy a páni. Otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Pán poslanec Maňák. Ďakujem. Aj keď teda malo to ísť, neboli teda komisie, chcem povedať, že to súľadie so zákonom, že je to sice súkromná iniciatíva, ale všetky náklady s tým spojené si hradí ten človek, čo chce stavať v tomto území. Čiže z hľadiska zákona je to v poriadku a mesto postupuje v súľade s platným zákonom, stavebným zákonom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte niekto rozpraví? Ak nie, končím rozpravu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Za bolo 28 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že návrh na uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Ďalším bodom, dámy a páni, je požiadavky na spracovanie dokumentácie územný plán mesta Žilina, zmena a doplnok číslo 2. Tento bol takisto doručený s pozvánkou a prerokovaný na zasadnutí Mestskej rady v Žiline, ktorá neprijala platné uznesenie, pretože za návrh nehlasovala nadpolovičná väčšina všetkých členov Mestskej rady. I napriek tomu ju predkladám, alebo dal som pokyn na predloženie tejto správy do teda tie požiadavky na rokovanie mestského zastupiteľstva. Materiál uvedie pán Oswald, vedúci odboru stavebného, ktoré aj vypracoval. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené páni poslankyne, páni poslanci. Ďalší materiál, ktorý predkladám, sú požiadavky na spracovanie dokumentácie územného plánu mesta, zmena a doplnok číslo 2. Podľa paragrafu 30 stavebného zákona mesto ako orgán územného plánovania, ktorý obstarával územnú plánovaciu dokumentáciu, sústavne sleduje, či sa nezmenili územno-technické, hospodárske alebo sociálne predpoklady, na základe ktorých bola navrhnutá koncepcia organizácie územia. Ak dôjde k zmene podkladov, alebo je potrebné umiestniť verejnoprospešné stavby, orgán územného plánovania obstará doplnok alebo zmenu územno-plánovacej dokumentácie. Dôvodom obstarania zmeny a doplnok číslo 2 územného plánu mesta Žilina je potreba zosúladenia zámeru mesta výstavbu areálu žilinského športu s územným plánom mesta. Cieľom teda je riešiť aktuálnu a nevyhnutú potrebu pre rozvoj nového územia vymedzeného, nerieši aktualizáciu územného plánu ako takú. V rámci spracovania zmien a doplnku číslo 2 budú samozrejme primerane a súvisiace prijaté aj zmeny v rámci infraštruktúry a dopravy, technické infraštruktúry a dopravy. Dobre, ďakujem pekne. Dámy a páni, otváram rozpravu k tomuto bodu programu, nech sa páči. Pán poslanec Peter Ničík sa hlási do rozpravy. Keď budeme uvažovať o areáli žilinského športu, ja myslím, že každý areál funkčný je pre žilinský šport, sa pre Žilinu prospešný a dobrý. Keď budeme chcieť zmeniť územný plán, myslím si, že by sme najskôr mali urobiť niečo ešte predtým. A to niečo predtým, to už sme vlastne schválili v tej položke v minulom bode, že to bude analýza stavu alebo štúdia uskutočniteľnosti. Čiže my si musíme zmapovať, aké máme športoviska a športové haly, aké sú rozostávané, aké sú funkčné, aké sú plánované. My si musíme zanalyzovať, koľko to ročne stojí mesto, respektíve v akých rukách sú, koľko to stojí mesto, koľko to bude stáť mesto, výstavba, rekonštrukcia, prevádzka. A potom by sme sa mali rozhodnúť, ktoré z týchto činností, alebo ktoré haly budeme prípadne budovať, rekonštruovať a podobne. Že z toho vyjde niečo a povieme si, toto je dobre, ja sa nebránim ani novej športu, ja neviem. Proste ide o toto. Ale najskôr by sme mali prehodnotiť, teda urobiť tú analýzu, že čo tu máme a čo je pre mesto z hľadiska pokrytia športovcov najvýhodnejšie a čo je pre mesto finančne najefektívnejšie. Toto musíme vedieť. A jedna z tých vecí, ktorá to ovplyvňuje, to sú tie nešťastné, ich nazvem, zmluvy s pánom Trabelsim. A ja mám návrh na uznesenie, ktoré poveruje prednostu Mestského úradu v Žiline, aby do 9. marca 2015 predložil poslancom Mestského zastupiteľstva jednotlivé návrhy nových zmluv s pánom Trabelsim alebo s firmami s ním prepojenými, ktoré sú výhodnejšie pre mesto Žilina ako staré zmluvy, uzavreté s uvedeným pánom alebo s firmami s ním prepojenými,
a ktoré sú pre mesto Žilina výhodnejšie ako navrhované zmluvy, ktoré mestské zastupiteľstvo v Žiline odmietlo na svojom zasadnutí v júni 2014. Obsahom nových predložených zmluv bude najmä odpredaj alebo možný odpredaj podzemného parkoviska Mirage Shopping Center, po B, návrh novej alebo zrušenie starej zmluvy o žilinskej parkovacej spoločnosti, po C, prípadné odkúpenie športovej haly na Bôriku aj s okolitými pozemkami mestom Žilina, po D, rozostavaná športová hala na Karpatskej ulici na Ločincoch a jej prípadné odkúpenie alebo dostávanie alebo zrušenie zmluvy, ktorej predmetom je výstavba tejto športovej haly, po E, odkúpenie pozemku na Vlčincoch o výmere 15 000 m2 naspäť za 1 euro od Žilinskej parkovacej spoločnosti, či je to možné, ktoré mesto Žilina predalo v roku 2008 Žilinskej parkovacej spoločnosti za 1 slovenskú korunu, po F, vysporiadanie pozemkov, ktorých vlastníkom je mesto Žilina a oprávneným alebo neoprávneným užívateľom pán George Trabelsi alebo firmy s ním prepojené, po G, vysporiadanie finančných záväzkov medzi mestom Žilina a pánom Georgeom Trabelsim alebo s firmami s ním prepojenými. Súčasťou materiálu bude návrh riešení v prípade neakceptovania navrhovaných zmluv pánom Trabelsim. Prečo? Prečo toto chceme a prečo takto? V júni 2014 bol mestskému zastupiteľstvu Žiline predložený návrh na vysporiadanie vzájomných vzťahov medzi mestom Žilina a skupinou SIRS, ktoré hlavným aktérom je pán George Trabelsi. Mestské zastupiteľstvo návrh jednomyselne neschválilo, pretože bol pre mesto Žilina nevýhodný. Zároveň sa uznesením zaviazalo, že sa chce čo najviac vymaniť z doteraz uzavretých zmluv s pánom Trabelsim a spoločnosťami s ním prepojenými, pretože sú pre mesto Žilina nevýhodné. V rovnakom uznesení sa mesto zaviazalo hľadať také riešenia v oblasti vytvorenia podmienok pre športovú činnosť v Žiline i v oblasti dopravy i parkovania, ktoré sú pre mesto Žilina výrazne výhodnejšie ako tie, ktoré sú teraz zmluvne uzavreté s pánom Trabelsim či s firmami prepojenými s ním, i to, že každý spoločný prienik aktivít mesta Žiliny a aktivít pána Trabelsiho sa bude riešiť jednotlivo. Toto uznesenie nemá dopad na rozpočet a je v súlade s platnou legislatívou Slovenskej republiky. Veľmi stručne, o čo ide. Poďme mi teraz, my sme na ťahu. Urobme zmluvy, ktoré sú výhodné pre mesto, o ktorých si myslíme, že by mohli byť dobré aj pre pána Trabelsiho a ponúknime mu ich. Ak to príjme, môžeme urobiť výhodnejšie zmluvy pre mesto. Ak to nepríjme, poďme do iných riešení, právnych a iných sankčných a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je zmyslom tohto návrhu. Posúďme to dopredu, skúsme to. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Maňák. Peter asi odbočil, lebo my tu dneska schváľujeme zmenu a doplnok územného plánu. A keďže na mestskej rade sme sa dosť dlho o tom bavili a isté veci sme si dovysvetľovali, táto zmena a doplnok územného plánu znamená to, že dneska na ploche, ktorú v zmysle územného plánu máme ako plochu športu bez výstavby, touto zmenou povolíme na tejto ploche aj výstavbu. A aká to bude výstavba, to ukáže tá štúdia uskutočnosti, či to bude tu alebo tu. Čiže jednoducho sme sa dohodli, že za týchto podmienok, takto ako ten materiál je formulovaný, nemáme s tým problém a súhlasíme s touto zmenou a doplnkou územného plánu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ja by som vás chcel len upozorniť, že vy dnes nebudete schvaľovať zmenu územného plánu. Toto je len prípravný materiál a požiadavky. Práve preto je to aj predkladané, ono to nesúvisí s tou štúdiou realizovateľnosti v tom, že tento materiál, keď bude dnes schválený, k vám príde ešte na schválenie už priamo tá zmena a doplnok územného plánu a ten predpoklad je niekedy až v septembri. To obstaranie trvá minimálne pol roka. Práve a popri tom sa môže robiť tá štúdia realizovateľnosti, ktorá určí, koľko športovísk, akých, samozrejme, to bude predmetom tej analýzy. Ale toto je len príprava toho územia na to, aby sme tam mohli stavať nejaké športoviska, ktoré majú aj stavebné objekty. Dnes sa tam môžu stavať športoviska typu plážový volejbal alebo golf bez akékoľvek zastavby. Toto je len príprava územia a nemá to s tým projektom prakticky nič. Ďakujem pekne. Pán poslanec Ničík, Peter, s faktickou. Ja to poviem na príklade. Žilinská hala Korytnačka aj s tým miestom, kde je pre mňa najvýhodnejšia pre žilinský šport, čo sa týka rôznych vecí. Je vo vlastníctve pána Trabelsiho, aj pozemky okolo sú na parkovanie sú v jeho vlastníctve.
ak sa nám podarí za výhodných podmienok odkúpiť tú športovú halu s pozemkami, ak sa nám podarí mať víziu, že odkiaľ zoberieme peniaze na rekonštrukciu, je to najlepšie riešenie. Ak toto všetko nevyjde, je oveľa lepšie riešenie postaviť novú športovú halu. Povedzme aj no, tam, kde plánujú, alebo niekde inde. Bod B, Karpatská. Poriadne si prejdeme tú zmluvu. Je to, čo je reálne, čo nie je reálne. Budú to náklady na prevádzku, budú to tých 800 tisíc eur ročne. Zase, dajme nejaký návrh, ak sa dá. Druhá strana, buď s tým bude súhlasiť, nebude s tým súhlasiť, zase vieme. A zase môže byť ďalší. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Ja súhlasím s Peťom, čo povedal, hlavne v tom kontexte. Ak máme meniť nejaké územie, tak v prvom rade by sme mali mať zodpovedané všetky tie otázky, o ktorých sme hovorili, a to prostredníctvom tej štúdie uskutočniteľnosti. Pokiaľ nás to nič nestojí, nemám s tým problém, ale tu by som sa rád opýtal, že koľko teda vypracovanie tej zmeny územného plánu a podobne stojí, aby sme vedeli, lebo to je tiež dosť podstatná vec. Pokiaľ... Môžem? Nech sa páči. Tá predpokladaná cena je okolo 6 tisíc eur, s tým, že samozrejme tam sa bude postupovať pri výbere zhotoviteľa v zmysle zákona o verejnom obstarávaní, takže ja presne cenu povedať neviem. Náš odhad je zhruba okolo 6 tisíc eur. Ďakujem pekne. Dámy a páni, či máme dve veci teraz. Dve veci máme. Jedna vec je, ktorá súvisí so zmenou, alebo teda zmenou prípravou zmeny územného plánu, o ktorej povedal teda šéf plánovacej a stavebnej komisie, že nemá s tým problém. A na druhej strane tu máme teda doplňujúci návrh, ktorý nesúvisí priamo s tým územným plánom, ale je to vec, ktorá súvisí nepriamo s týmito vecami. A v každom prípade to beriem ako normálny doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh poslanca Petra Ničíka. Musím dať najprv hlasovať o tom pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Ničíka, ale predtým by som k tomu rád niečo povedal. Samozrejme, že my to preštudovali, pretože mali sme ho od vás nejakú dobu, celý ten materiál, a veľmi intenzívne sme hľadali možnosti, ako aj zvažovali tie reálne možnosti, aké sú. V každom prípade chcem poďakovať, teda, že ste si dali robotu, že ste pripravili, a oceňujem tú prácu, ktorú ste tomu venovali, a nakoniec aj v uplynulom volebnom období ste mali naozaj evidentný záujem o túto tému, a niekoľkokrát sme sa aj u mňa stretli osobitne, sme na ňu diskutovali aj s pánom poslancom Maňakom, aj s pánom Fiabane, takže vieme veľmi dobre, o čom to je. Ale mám pocit, a to len zase dávam teda pocit, ktorý vyplýva z mojej skúsenosti počas tých uplynulých 4 rokov, že ak nemáme z druhej strany súhlas o tom, že sa vieme dohodnúť na niektorých základných bodoch do riešenia niektorých majetkových záležitostí, tak si myslím, že je zbytočné pripravovať prácne nové znenia kvalifikovaných a dobrých zmluv, aj keď to bude spracovávať, povedzme, naše právne oddelenie, lebo vie to urobiť, pochopiteľne. Ale všetky tie zmluvy, o ktorých tu hovoríte, potrvá, my sme to nejako pripravovali zhruba mesiac, niekoľkých zamestnancov. A nikde nemáme garanciu, že keď ich my pošleme pánovi Trabelsimu, lebo som vám poslal nejakú komunikáciu, a vidíte, ako funguje komunikácia na tému Karpatská, tak to dobre hodí do koša. Možno, že nie. Možno, že máte pravdu, že zrazu pán Trabelsi sa rozhodne, že fúha, krásna zmluva, výhodná pre mesto, ideme do toho. Naozaj, možno, že to tak dopadne, ja neviem. Ale chcem len naozaj jednu vec vyhodnotiť, a neviem to teraz správne nadefinovať, ani nechcem znehodnotiť tú prácu, ktorú ste urobili. Ani nechcem ku jednému, každému jednotlivému bodu sa vracať, lebo sme to už dostatočne dlho tu preberali a otravovali aj verejnosti, aj kadikoho. Jednoducho, môj návrh je, a je na vás, dámy a páni, či naozaj najprv neurobiť jeden sumár, veľmi jednoduchý sumár, ešte raz požiadať pána Trabelsiho o ten náš návrh, že v takomto zmysle by sme chceli pokračovať ďalej v komunikácii, v zmysle aj toho pôvodného uznesenia, ktoré sme prijali v roku 2014, že budeme parciálne riešiť jednotlivé tie veci, tak ako ste ich tu popísali. Čiže takto pripravme ten list alebo ten návrh pre pána Trabelsiho. Ak povie OK, som ochotný konkrétne rokovať o tomto bode A, C, F, G, tak na tieto pripravíme konkrétne kvalitné zmluvy, ktoré teda by sme mohli takto predložiť, aby ich pripomienkoval, pochopiteľne.
Jediné, čomu sa chcem vyhnúť v tejto chvíli, je to, aby sme zbytočne neurobili 10 zmluv, pracných zmluv, ktoré naozaj skončia niekde, kde nechceme, aby skončili. Takže to je len z mojej strany návrh taký, kľudne samozrejme sa k tomu vyjadrite, pán Ničík. Viem, kam smerujete, vieme spoločne možno všetci, o čom to je táto diskusia a isto všetci a poslanci, tak ako tu sedíte, máme záujem o tom, aby sme doriešili konečne všetky veci, ktoré sú otvorené aj s pánom Trabelsím. A môžeme sa znova vrácať k športovej hale na Boríku, Karpatská, pozemky, tam, Miráž, všetko, čo len chceme. Takže toľko z mojej strany, takýto návrh, nech sa páči. Faktická, pán poslanec Fiaban. Na urýchlenie navrhujem ako za seba, že je to cesta naozaj ten argument, príprava zmluvy a potom zrazu ich niekto zhodí zo stola, je pádny. By som sa prihovoril možno, že aby došlo k nejakému súľadu medzi tým, čo hovoríš ty, pán primátor a Peter Ničík, aby pri tej formulácii vlastne toho listu mohol Peter Ničík pripomienkovať, aby vlastne ten jeho pohľad na to riešenie bol nejakým spôsobom akceptovaný a naozaj preveriť teda, že ak chceme stojiť takouto cestou, či to bude druhá strana akceptovať a potom postupovať v zmysle, tak ako si hovoril ty. Ďakujem za slovo. Nech sa páči ešte pán poslanec Ničík, Peter. Ja rozumiem, pán primátora, a dosť s vami aj súhlasím, že čo hovoríte, aby naozaj nevyšla práca na zmar zbytočne, niekto bude robiť mesiac a nič z toho nebude, to je jasné. A na druhej strane sme na ťahu my pred Žilinčanmi, pred verejnosťou. My sme zmietli zmluvy a tým sme problém absolútne nevyriešili, ten problém nás stále bude dobiehať. Ale tak, aby som aj akceptoval aj to, čo vy hovoríte, napíšme tam, že obsah zmluvy aspoň. Že to nebude celá zmluva vypracovaná, aspoň obsah zmluvy, že toto a že sa to má prejednať s pánom Trabelsím. Obsah zmluvy, čiže nebude to celá zmluva detailne, bude to tá filozofia, aby sme my ako mesto Žilina si podali, ale my vieme urobiť dobré zmluvy a teraz je, nech sa ukáže, kto s tým súhlasí a kto s tým nesúhlasí. O toto tu vlastne ide. Pán Ulaher, môžeme tam napísať alebo doplniť do toho uznesenia teda jednotlivé návrhy, nie nových zmluv, ale obsahov nových zmluv, alebo ako to správne zadefinovať, aby to bolo korektné z každej strany. Rozumieme sa. Otázne je, čo vlastne požadujete, lebo ono je pekné povedať, že chceme to inak, chceme to lepšie. Ale máte konkrétny návrh nejak, ako to zmení, pretože ak mám ísť, ak by som mohol ísť vlastne poradiť, nezobral som to zo sebou, ale zmena zmluvy s Rožinskou parkovacou, to sme pánovi Trabelsímu už písali viackrát, napísal, že o niektorých veciach sa bude baviť, ale sú veci, o ktorých sa baviť nebude, to doslovne napísal v liste. Takže to máme jednu odpoveď. Za ďalšie, predaj parkovacieho domu. Myslíte, že nám ju predá a kešovo zaplatí za cenu podľa znaleckého posudku? Športová hala na Boriku. Je to skôr politická otázka, ale za čo ju chcete kúpiť? Športpark. Navrhujete predaj pozemku mestu naspäť za 1 euro. Ten pozemok, ktorý bol predaný Žilinskej parkovacej. Vy si myslíte, že pán Trabelsí by predal mestu či už za euro, alebo za trvalú cenu pozemok pod tou stavbou a mal stavbu na našom pozemku. Takže ide o to, že väčšina z tých vecí nevidím ju reálne. Ako samozrejme môžeme rokovať o tom, len sám dobre neviem, čo vlastne vám mám predložiť toho 9. marca. Lebo ja vám môžem niečo predložiť a teraz s tým pôjdem za pánom Trabelsím, alebo najprv mám ísť za ním a potom vám predložiť. Ja by som to videl v takej polohe, ak dovolíte, páni, že treba urobiť kompromis. Na jednej strane je tu návrh od pána poslanca Ničíka. Ja si viem predstaviť, že ku každému tomu bodu, ktorý je tu napísaný a v zmysle viac menej aj tvojej reakcie, ktorá tu je, my vieme pripraviť ku každému bodu, čo by tá zmluva podľa nášho názoru mala obsahovať. Toto potom vieme tu schváliť toho 9. na zastupiteľstve, predtým to môže prvým komisiami a tak ďalej. A takýto list potom vieme poslať pánovi Trabelsímu, ktorý by nám mal zareagovať. A keď zareaguje, že s týmto súhlasím, tak vtedy pripravíme kompletnú zmluvu, tak ako sa slúšia patrí a odošleme samozrejme na odsúhlasenie. Takýto navrhujem postup. Tým sa vyhneme teda aj prácnemu vypracovaniu zmluv, ktoré môžu byť zahodené a na druhej strane obsahovo
si vieme schváliť o mesiac, že toto ideme ponúknuť pánovi Travelsimu a nech sa k tomu vyjadri. Samozrejme, ako súhlasím s tým, čo povedal pán primátor, že ste vítaní na úrade, keďže vlastne vy ste navrhovateľ toho uznesenia, tak aby sme sa tiež trafili do toho vášho návrhu, takže budem rád, keď niekedy sa stretneme a nejak spoločne to nakoncipujeme. Alebo prípadne aspoň dáte tie pripomienky konkrétne. Myslím si, že veľmi elegantne to vyrieši jedno slovo, ktoré teda vsunieme do toho vášho návrhu, že aby do 9. marca predložili poslancom mestského zastupiteľstva jednotlivé návrhy obsahov nových zmluv. Dobre, obsah nových zmluv, kde bude jasne zreteľné, kam to chceme smerovať a takto to potom môžeme schváliť. Okay, dobre? Dobre, ďakujem pekne. Dávam teda hlasovať o návrhu pána poslanca Ničíka, o materiáli, ktorý predložil so zmenou a so vsunutím slova obsahy do prvej vety medzi slova návrhy nových zmluv, teda návrhy obsahov nových zmluv. Prosím, hlasujte. Za bolo 29 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že tento návrh na uznesenie sme schválili, alebo teda návrh pána poslanca Petra Ničíka. A teraz budeme hlasovať o návrhu ako o celku, tak ako bol predložený vrátane pozmeňovacích návrhov. Prosím, hlasujte. Za bolo 26 poslancov, traja boli proti, zdržalo sa 0. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Ďakujem pekne. Ďalším bodom, dámy a páni, je... Toto mám. Správa k upozorneniu prokurátora a návrhu na vydanie všeobecne záväzného nariadenia mesta Žilina. Tento materiál vám bol doručený spolu s pozvánkou a prerokovaný na zasadnutí Mestskej rady v Žiline, ktorá odporúčila predloženú správu prerokovať a uložiť prípravu príslušného VZN. Materiál predkladám ako primátor a uvedie ho pán Andrej Vidra, vedúci odboru životného prostredia, ktorý ho vypracoval. Nech sa páči. Ďakujem, pán primátor. Vážený pán primátor, dámy a páni, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, v decembri v roku 2014 bolo doručené mestu Žilina upozornenie prokurátora okresnej prokuratúry, v ktorom návrhom mestu Žilina v súlade s citovanými zákonmi prijať alebo vydať všeobecne záväzné nariadenie o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a zneškodňovaní obsahu žub na území mesta. V zmysle zákona o prokuratúre z jej neskorších predpisov je orgán verejnej správy povinný vybaviť upozornenie prokurátora a odstrániť protiprávny stav bez zbytočného odkladu. A teda v zmysle vyššie uvedeného odporúčame, navrhujeme upozornenie prokurátora vyhovieť a následne pripraviť návrh všeobecne záväzného nariadenia o spôsobe náhradného zásobovania pitnou vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a zneškodňovania obsahu žub na území mesta. Materiál je v súlade so štatútom mesta a právnym predpisom Slovenskej republiky. Dopad materiálu na rozpočet mesta je neutrálny. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Žiliny prerokovalo upozornenie prokurátora zo dňa 24.11. a ukladá prednostu Mestskú radu Žiliny vypracovať návrh VZN o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vod a zneškodňovaní obsahu žub na území mesta Žilina. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu, dámy a páni. Nikto do rozpravy, končím rozpravu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Za 24 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že návrh na uznesenie sme schválili. Ďalším bodom, dámy a páni, je návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 6 z roku 2013 o odpadoch.
Materiál vám bol doručený s pozvánkou a prerokovaný na zasadnutí mestskej rady, ktorá odporúčila predložený návrh prerokovať a schváliť. Návrh VZN je zverejnený na úradnej tabuli mesta a internetovej stránke od 7. januára 2015 a k tomuto návrhu neboli vznesené zo strany fyzických a právnických osôb žiadne pripomienky. Materiál predkladá primátor, uvedie pán Vidra, vedúci odboru životného. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem, primátor. Tak ako uvodím dôvodové správy o aktualizáciu alebo zmenu a doplnok všeobecne zavedené nariadenie našej zlomeno 2013 o odpadoch, je to z dôvodu niektorých vecí, ktoré priniesla prax, a je to napríklad na základe požiadaviek fyzických a právnických osôb podnikateľov o rozšírenie sortimentu ponúkaných nádob na komunálny odpad, kde sme priradili nádobu s objemom 770 litrov. Ďalej je to z dôvodu spresnenia kontroly prideľovania nádob toho komunálneho odpadu pre fyzické osoby a ďalej je to aktualizácia z dôvodu predbežného uzatvorenia skladky v Považskom Chlumci, vďaka ktorému vlastne nefunguje ani zberný dvor v Považskom Chlumci. Takže tieto všetky zmeny sme zapracovali do súčasného VZN odpadok. A návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo v Žiline schvaľuje návrh všeobecne záväzné nariadenia, ktorým sa menia a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie 6/2013 o odpadoch. Ďakujem pekne, dámy a páni, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Pán poslanec Juriš. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len jednu otázku. V článku 11, drobné stavby a odpady, ja budem teraz citovať, je písané v bode 1. Drobné stavebné odpady sú komunálne odpady vznikajúce z bežných udržiavacích prác zabezpečovaných fyzickou osobou nepodnikateľom, ktoré nepresiahnu viac ako 1 m kubický ročne od jednej fyzickej osoby. Pri 4 členoch domácnosti sú to 4 m kubické v poriadku. V druhom bode sa už ale píše, že objem nad 4 m kubické je spoplatnený podľa platného cenníka oprávnenej organizácie. A moja otázka je teraz táto. Pri 5-člennej rodine už sa bude spoplatňovať ten 1 m kubický, alebo je to zle napísané a mysleli ste, že objem nad 1 m kubický bude spoplatnený? Ďakujem za upozornenie, máte pravdu, je to zle napísané, je to vlastne 1 m kubický na jedno obyvateľa domácnosti. Takže opravíme to tak, aby to bol, ten príklad bol zle uvedený. Ďakujem. Takže nad počet domácnosti krát 1 m kubický. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Ešte niekto do rozpravy, dámy a páni? Pán poslanec Bačgoň. Ďakujem za slovo. Ja neviem, či odbočím trošku alebo nie, ale chcel by som pripomenúť pri tejto príležitosti, že nádoby, ktoré sú na komunálny odpad na sídliskách, sú otvorené. Či by sa nedalo nejak zapracovať, aby tieto nádoby boli udržiavané. Je to nehygienické, krmíme potkany a tak ďalej a v lete pri veľkých teplotách ide odtiaľ zápach. Dá tu nejaký stanoviť, tu nejaký časový priestor, aby ten, kto to má v kompetencii, tieto nádoby mali svoje uzatváracie kryty v poriadku. Ďakujem asi toľko. Ďakujem za podnet, ak budem rád, ak nám dáte vedieť, pán poslanec, o ktorý konkrétne ide, lebo tieto nádoby, ak sú nejako poškodené, tak vymieňame pravidelne a je v podstate povinnosťou každého, kto odpad odloží, zavrie tú nádobu za sebou, aby nedochádzalo. Práve, že tieto nádoby sú poškodzované vývozom smeti a tie dekle sú potrhané, tak o to sa mi jedná hlavne. Ja. Takže ak dojde pri vývoze smeti, tak je povinná spoločnosť Tepuste, ktorá to vykonáva pre nás dodávateľský, keďže aj tieto nádoby si od nich prenajímame, takže preto hovorím, ak budeme vedieť o tej konkrétnej nádobe, tak ju dáme vymeniť. Ďakujem pekne. Dámy a páni, keďže sa jedná o všeobecne záväzné nariadenie a už nikto sa nehlási do rozpravy, končím rozpravu, len poprosím ešte, teda musíme urobiť aj tú zmenu, ktorú bol pán Juriš práve poslaneckým návrhom, aby sme ju vedeli schváliť trojpetinovou väčšinou. Takže chvíľočku počkám. Takže dámy a páni, dávam hlasovať najprv o pozmeňujúcom a doplňujúcom návrhu pána poslanca Juriša.
znení, že v článku 11 drobné stavebné odpady v bode 2 upraviť z pôvodného znenia objem nad 4 m kubické zmeniť na znenie objem nad 1 m kubický. Na jednu osobu. Na jednu osobu. Prosím, hlasujte. Za 27 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, konštatujem, že sme schválili. Teraz dávam hlasovať o všeobecne závaznom nariadení, tak ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Teda vrátane pozmeňujúce návrhu. Nech sa páči. Za 27 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal, konštatujem, že všeobecne záväzné nariadenie sme schválili. Ďakujem. Ďalším bodom, dámy a páni, je správa k protestu prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu mesta Žilina číslo 2 z roku 92 k používaniu symbolov mesta Žilina. Materiál vám bol doručený spolu s pozvánkou a prerokovaný na zasadnutí Mestskej rady v Žiline, ktorá odporúčila predloženú správu prerokovať. Materiál predkladám ja, uvedie pán Ulaher, nech sa páči. Tento protest smeruje proti všeobecne záväznému nariadeniu z roku 1992. Toto upravuje symboly, keďže od momentu prijatia, teda za skoro 23 rokov, nebolo novelizované v mysle platnej legislatívy, nevyhovuje už dnešným podmienkám. Navrhujem preto protestu vyhovieť a na najvyššom zastupiteľstve predložiť nariadenie, ktorým toto väzenko zrušíme, s tým, že úprava symbolov mesta je tak či tak upravená v zákone o obecnom zriadení a v štatúte mesta Žilina. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Nikto do rozpravy, končím rozpravu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Za 27 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, konštatujem, že uznesenie sme schválili. Ďalším bodom, dámy a páni, je správa k protestu prokurátora proti VZN o podnikateľskej činnosti číslo 2/2009 a určení času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Žilina. Materiál vám bol doručený s pozvánkou prerokovaný na zasadnutí Mestskej rady, ktorá odporúčila predloženú správu prerokovať a schváliť. Materiál predkladám ako primátor a uvedie ho pán Ulaher, nech sa páči. Tento proces smeruje proti nariadeniu, ktoré upravuje niektoré aspekty podnikateľskej činnosti, konkrétne asi dve oblasti, niektoré formálne povinnosti podnikateľov a v druhej časti nočný prevádzkový čas. Tu sme sa stotožnili s niektorými argumentmi prokurátora, že niektoré veci máme upravené duplicitne, kopírujú zákon, bolo to tam na základe aj požiadavek verejnosti, aby niektoré povinnosti boli zdôraznené, ale ako hovorí prokurátor, je to zbytočne duplicitné. Čiže v tejto časti by sme navrhovali vyhovieť tam, kde však s prokurátorom nenájdeme spoločnú reč, je spôsob rozhodovania o tzv. Nočnom prevádzkovom čase, kedy prokurátor je názor, že o každej prevádzke nad 22. hodinu by malo rozhodovať mestské zastupiteľstvo, čo podľa nášho názoru nie je správny výklad a hlavne nie je ani praktický. Takže navrhujeme ponechať tú úpravu, ktorá tam je, a teda, že primátor môže v prípade opodstatnených alebo opakovaných sťažností na narušanie nočného pokoja rozhodnúť o skrátení alebo primeranom skrátení nočného prevádzkového času. Ďakujem pekne, dámy a páni. Otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Nikto do rozpravy, končím rozpravu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Za bolo 27 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že návrh na uznesenie sme schválili. Ďakujem. A ešte tu máme poslednú správu protestu prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu mesta Žilina číslo 26 z roku 2012, ktorým sa vydáva prevádzkový poriadok pohrebísk mesta Žilina.
Materiál vám bol doručený spolu s pozvánkou prerokovaný na zasnutí Mestskej rady, ktorá odporúčila predloženú správu prerokovať a schváliť. Materiál predkladá primátor, uvedie pán Ulaher, nech sa páči. Tento proces je v podstate skôr akademická diskusia, kedy podľa názoru prokuratúry nemá byť obsah prevádzkového poriadku pohrebiska v tele VZN, ale má to byť formou jednej vety, že týmto všeobecným záväzným nariadením sa schvaľuje prevádzkový poriadok pohrebisk, ktorý bude uvedený v prílohe. Voči samotnému obsahu toho prevádzkového poriadku výhrady neboli. Zároveň to využijeme na určité zmeny alebo doplnenia, o ktorých vieme, že by boli vhodné aj vzhľadom na doterajšiu prax a doterajší život. Za bolo 27 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že aj tento návrh na uznesenie sme schválili. Ďakujem pekne. Ďalej ideme k bodu 29, dámy a páni, ktorým je žiadosť mestského zastupiteľstva v Žiline o kontrolu NKÚ obchodnej spoločnosti s účasťou mesta Žilina Invest SRO. Materiál predkladá poslanecký klub strany Siete a Nova, zodpovedne za vypracovanie pán Juriš, ktorý aj uvedie, nech sa páči. Vážený pán primátor, panie poslankyne, páni poslanci, predkladám vám materiál žiadosť o kontrolu Najvyššieho kontrolného úradu v obchodnej spoločnosti s účasťou mesta Žilina Invest SRO. Predmetom činnosti tejto spoločnosti sú niektoré záležitosti súvisiace s prípravou investície KIA a MOBIS v žilinskom regióne, najmä výkup pozemkov, budovanie a prevod infraštruktúry súvisiace s výrobnými závodmi a podobne. Veľká väčšina činnosti spoločnosti už bola realizovaná a splnená a preto je strednodobým plánom mesta Žilina ako majoritného spoločníka postupne ukončiť činnosť tejto spoločnosti a priviesť ju do likvidácie. Spoločnosť má podľa spoločenskej zmluvy jedného konateľa, ktorým bol inžinier Vladimír Lišák. Jeho nominácia bola schválená uznesením mestského zastupiteľstva číslo 33/2001 zo dňa 21.2.2011. Pre podozrenie skonania nezlučiteľného s náplňou činnosti konateľa spoločnosti bol inžinier Vladimír Lišák na rokovaní mimoriadneho valného zhromaždenia spoločnosti Žilina Invest SRO dňa 7.11.2014 všetkými spoločníkmi jednohlasne odvolaní z funkcie. Spoločnosť je momentálne bez konateľa, čo je zapríčinené najmä tým, že nebolo prijateľné, aby konateľ vzhľadom na uvedené podozrenia nadalej zotrvával vo funkcii, ako aj tým, že personálnu nomináciu do obchodnej spoločnosti mesta musí schváliť mestské zastupiteľstvo. Vzhľadom na túto skutočnosť navrhujeme, aby zastupiteľstvo poverilo prednostu Mestského úradu v Žiline, aby bezodkladne požiadal Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky o vykonanie kontroly v obchodnej spoločnosti s účasťou mesta Žilina Invest SRO so sídlom na meste obvodí komunizmu 1 za obdobie od 30.3.2011 do 31.12.2014 a aby zabezpečil všetky potrebné úkony súvisiace so žiadosťou o kontrolu Najvyššieho kontrolného úradu spoločnosti Žilina Invest. Najmä, aby túto žiadosť zákonným a bežným spôsobom doručil Najvyššiemu kontrolnému úradu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, dámy a páni. Nemám žiadny problém s tým, aby sme urobili to, o čo žiadate. V každom prípade, a nedovolím si, alebo neodpustím si otázku, kde boli poslanci SDKO sieť v celom tom čase, keď sa od roku 2007, či od roku 2004, kedy bola založená spoločnosť, nikdy žiadny návrh neprišiel. V každom prípade, ale podporujem tento návrh, lebo treba urobiť, len pre vašu informáciu, dámy a páni, je potrebné možno doplniť len to, že naozaj, ako náhle som sa dozvedel, že sa niečo deje v spoločnosti, a bolo to, teda prišiel som na to len a len tým, že bol uverejnený článok v plus sedmičke, okamžite som konal. Ešte v ten deň, ako som sa to dozvedel, som konal. Zavolal som pána Lišáka, chcel som o neho vysvetlenie, nedostavil sa, nekomunikoval, preto som na druhý deň okamžite zvolal valné zhromaždenie a pán Lišák bol odvolaný. V zápätí som podal trestné oznámenie na pána Lišáka. Trestné oznámenie. Čiže trestné konanie prebieha, prípad sa celý vyšetruje a vonkoncom nemám problém s tým, aby ešte aj NKÚ sa dokonca zaangažoval do tohto prípadu. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu teda k tomuto bodu. Do rozpravy sa hlási pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Ja iba odpoviem na vašu otázku. No, neboli sme v zastupiteľstve.
teraz sme, tak preto dávame tento návrh. A SDKU bolo zastupiteľstve. Viete, my nie sme SDKU, my sme... Takže... Viete, neboli sme zastupiteľstve. Nie ste, máte pravdu. Sme zastupiteľstve. Nemáte to s SDKU nič spoločné. Ďakujem pekne. Ďalej sa do rozpravy hlási pán poslanec Groma. Ďakujem za slovo. Ja sa opred ospravedlňujem, ale zase musím hlboko klesnúť. Zase nemôžem odpustiť poznámku, keď sa v roku 2007 schvaľovalo do orgánov tejto spoločnosti pán Kačaliak. Žiadal som, aby nám poskytli jeho životopis, prípadne by sa prišiel predstaviť, ale elementárna slušnosť je, aby sme takéto informácie dostali a bohužiaľ nám to boli odmietnuté. Zhodou konci pán Kačaliak je spoločník pána Kapitulika, staršieho, dnešného otca, dnešného poslanca, ktorý taktiež, ako vo firme Kapuska, dostal lukratívnu zákazku za audit výpočtovej techniky na mestskom úrade. Čiže ja by som bol veľmi rád, aby sme vedeli aj porovnať, že kedy sa darilo lepšie, horšie, ja som za tú kontrolu. Aj v minulosti som sám osobne podával podnety na NKÚ, takže nevidím dôvod, aby ste vy osobne nepodávali ten podnet, ale chytáte hada cudzou rukou, nechávate to na zastupiteľstvo, hoci kedy môžete vy podať ten podnet, ako nikdy ste to neurobili. A dávam, alebo doplňam ten návrh poslancov za Sieť a Nová s tým, že navrhujem rozšíriť to kontrolné obdobie od 1.7. od 1.1.2007 do 31.12.2014. Ďakujem. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ešte niekto do rozpravy? Ak nikto, môžem? Dávam teda hlasovať, končím rozpravu a dávam hlasovať najprv o pozmeňujúcom návrhu a doplňujúcom návrhu pána poslanca Gromu, ktorý žiada, alebo doplňa bod programu, doplniť teda uznesenie kontroly za obdobie od 1.1.2007 do 31.12.2014. Prosím, hlasujte. Za bolo 27 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že tento návrh na doplnenie uznesenia sme schválili a teraz budeme hlasovať o uznesení ako o celku. Nech sa páči, hlasujte. Za bolo 27 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že návrh na uznesenie sme schválili. Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu, dámy a páni, je bod personálna zmena v obchodnej spoločnosti Žilina Invest. Materiál vám bol doručený spolu s pozvánkou a prerokovaný na zasadnutí Mestskej rady v Žiline, ktorá odporúčila predložený návrh prerokovať a schváliť. Materiál predkladá primátora, uvedie ho pán Ulaher. Nech sa páči, máte slovo. V podstate už vám bolo asi povedané, aký osud postihol konateľa spoločnosti. Ja chcem len zdôrazniť, že pán Lišák bol jediným konateľom spoločnosti, takže od 7. novembra minulého roku je spoločnosť bez konateľa. Tí, ktorí máte nejaké firmy, tak si asi viete predstaviť, ako tá firma teraz môže fungovať. To je môj apel hlavne kvôli tej diskusii, ktorá asi za chvíľu bude nasledovať ohľadom postupu pri personálnych nomináciách. Naozaj je veľmi akutné, aby táto firma mala štatutárny orgán. Zároveň po dohode s ostatnými spoločníkmi budeme navrhovať na valnom zhromaždení zmenu spoločenskej zmluvy, tak aby spoločnosť mala dvoch konateľov, ten druhý by bol za obce. A takisto navrhujeme do funkcie člena dozornej rady pána Trnovca, viceprimátora, ktorý tam nahradí pána Dušana Petrika, ktorý bol prednostom a bol vlastne členom dozorky za mesto. Pričom keď odišiel na ministerstvo, tak už sme za neho náhradu nedávali. Ďakujem pekne, dámy a páni. Chcem len ešte podotknúť naozaj k tomuto materiálu, že je veľmi dôležité, aby sme... pre mňa v každom prípade, ale pre mesto ako také, aby sme urobili túto zmenu a chcem vás veľmi pekne poprosiť o schválenie tohto návrhu. Navrhujeme pána poslanca Stanislava Želinčíka, ktorý mnohí z vás, ktorí tu pracovali, poznáte ako poslanca bývalého. Je to človek, ktorý je zodpovedný, ktorý naozaj, a ja som hlboko presvedčený o tom, že nesklame tak, ako sklamal ten, ktorého som ja navrhoval pred 4 rokmi a ktorý sa ukázal ako
teda nepredbiehajme, neviem, ako dopadne vyšetrovanie, pochopiteľne, ale jednoducho, ktorý nesplnil očakávania. Pán Žilinčík, myslím si, že je ten človek, ktorý by mohol vedieť zastúpiť veľmi korektne, odborne zdatný, má vysokoškolské vzdelanie a tak ďalej, predovšetkým má morálne vlastnosti, ktoré ho samozrejme odporúčajú na takýto post. Len pre vašu informáciu, ak sa schválí teraz tento návrh, my máme zvolané a všetci starostovia obci čakajú, kedy skončí toto zastupiteľstvo, aby sme okamžite mohli zvolať valné zhromaždenie. A ešte jedna dôležitá informácia pre vás. My sme dohodli po tom, čo sa udialo s obcami na tom, že aj obce, i keď 4 obce, ktoré sú tam, teda Teplička, Krasňany, Belany a Mojš. Nie, Teplička, Belany, Mojš a Nedzedza. Mojš a Nedzedza majú 49% tejto spoločnosti. Dohodlíme sa, že i napriek tomu, že mesto Žilina má väčšinový podiel a je rozhodujúcim akcionárom, že dáme priestor na to, aby si aj tieto 4 obce zvolili svojho jedného konateľa. To znamená, budú, a tak sme aj pripravili stanovy spoločnosti, že každý, teda budú dvaja konať nerozdielne, teda obidvaja musia podpisovať každý plaťák, každú zmluvu a tak ďalej, aby bola zachovaná aj nejaká taká vzájomná kontrola, alebo krížová kontrola, nazvime to ako chceme. Toľko z mojej strany v tejto chvíli, dámy a páni, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa hlási pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Ja som tento názor prezentoval aj na Mestskej rade. Súvisí to aj s ďalším bodom programu, čo je bod číslo 31, personálne zmeny v obchodných spoločnostiach, ktorý predkladáme my. A je to o zvýšení odbornosti zástupcov mesta Žilina v mestských firmách, kde je naša navrhovaná predstava taká, že štatutárnych zástupcov firiem budeme delegovať a následne schváľovať na mestskom zastupiteľstve po vykonaní výberových konaní, ktoré budú na základe vyslovene odborných kritérií, nepôjde o politické nominácie, ale naozaj odborné nominácie. A kvôli tomu my budeme hlasovať proti tejto personálnej zmene. Ja rozumiem, že máte tu argument, treba to urobiť rýchlo, lebo firma je nefunkčná. Je nefunkčná, ak sa nemýlim, od novembra. Takže neviem, prečo sme to doteraz neponáhľali, to je ad 1. A ad 2 je, áno, momentálne prebieha valné zhromaždenie, kde sú aj ostatní spoločníci, a to obce. Dohoda je taká, že aj obce budú mať svojho konateľa, tak ja by som videl toto prechodné obdobie, kým sa urobia tie výberové konania, napríklad v tom, aby zatiaľ mesto Žilina na valnom zhromaždení podporilo konateľa obcí, to znamená, firma bude úplne normálne v pohode fungovať a my potom na základe odborne vykonaných výberových konaní tam vieme dať svojho konateľa. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, dámy a páni. Do rozpravy sa hlási pán poslanec Groma s faktickou. Ja len chcem upozorniť v tom ďalšom bode, že personálne návrhy môže predkladať aj jedine primátor. Poslanci nemôžu dávať personálne. Môžete dať návrh na to, aby si to osvojil. To budeme riešiť v rámci ďalšieho programu. Ale ja si myslím, že aj v rámci Mestskej rady, kde to bolo dohodnuté, zase nevidím, prečo vtedy, keď mali mandát tí poslanci, ktorí tam na tej Mestskej rade boli, že prečo v podstate odsúhlasili pána Žilinčíka, aby sa stal. To nevadí, ale bol schválený mestskou rádou. Ale bol schválený mestskou rádou a zase je to naopak na tom zastupiteľstve. Keby ste povedali predtým, že s tým nesúhlasíte, tak sa robia ďalšie rokovania, len stále sme postavení pre nové a nové veci, na ktoré nemôžeme reagovať, dostatočnom nejakom predstihu. Dámy a páni, ak dovolíte, alebo nech sa páči, pán Kapitulík. Ja by som vás iba popravil, my sme jasne deklarovali to, že s tým nesúhlasíme našim hlasovaním na Mestskej rade a sme to aj patrične okomentovali a povedal som to isté, ako som povedal teraz, a to, že chceme opäť zaviesť možno trošku inú kultúru nominantov mesta Žilina v mestských firmách, a to sú naozaj výberové konania na základe výsostne odborných kritérií a nie politické nominácie. A za týmto si stojím, nemyslím si, že tu opäť hovoríme niečo nové, ako tvrdíte. Tento názor je dlhodobo minimálne od Mestskej rady známy. Ďakujem pekne. Do rozpravy pán poslanec Groma. Ďakujem.
Ďakujem. Ako je mi to záhadou, že chcete zmeniť politickú kultúru, ale keď ste boli členom SDKU DS, zastupiteľstve, ktoré viedol Ivan Harman a išiel do Žilina Investu bez výberového konania spoločník vášho otca, pán Kačaliak, tak tedy ste voči tomu výhrady nemali. Takisto sa divím tebe, Martin, ako hovorca, že si to voči tomu nepretestoval, keď teraz zdieľaš úplne iné názory ako vtedy. Vtedy to vám nevadilo, keď ste dávali bez súťaži ľudí, ste nominovali do spoločnosti a ďalšia vec, táto spoločnosť sa má do roka zlikvidovať. Čiže nevidím perspektívu, že by sa tam hlásili nejakí ľudia, keď vedia, že do roka tá spoločnosť alebo do roka a pol zanikne. Čiže my potrebujeme v podstate nejakého likvidátora v úvodzovkách, dá sa povedať, ktorý privedie tú spoločnosť do likvidácie, tak? Pán doktor? Áno. To je všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte s faktickou pán poslanec Barčík. Ďakujem pekne. Páťa, podľa mňa ty miesíš hrušky s jablkami a marhule s broskyňami, lebo my sme neboli poslanci mestského zastupiteľstva. My sme nemali takú právomoc o niečom rozhodovať. Len pre tvoju informáciu. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kapitulík. Ja by som sa opäť vrátil. Vy sám ste hovorili, aby sme nepolitikárčili, ale toto mi príde ako čisté politikárčenie a riešenie veci, ktoré neviem, prečo tu stále niekde podsúvate, že ja som bol niekedy nejaký poslanec mesta, alebo niečo. Ja som teraz prvýkrát mám mandát poslanca mestského zastupiteľstva v Žiline. Predtým som s mestom absolútne nejako nefungoval. Nebol som zastupiteľstvo, nebol som zamestnanec mesta, ani nič iné. Tak prosím vás, prestaňte tu podadzovať nejaké veci, ktoré sú nepravdy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec Juriš. Ďakujem za slovo. Paťo, dúfam, že aspoň v mojom prípade pochopíš, alebo je ti jasné, že nebol som ani členom strany SDKU a nebol som ani v 2007 v zastupiteľstve, ale nedá mi, aby som tu teda, keďže používame také zbrania, ako používame, tak neokomentoval túto skutočnosť aj faktami. Spoločnosť Žilina Invest SRO je obchodnou spoločnosťou s majetkovou účasťou samospráv. Táto spoločnosť v minulosti realizovala výkupy pozemkov pre zriadovaciu stanicu v obci Teplička. Pre podozrenie z konania nezlučiteľného s náplňou činnosti bol odvolaný bývalý konateľ, tak ako sme dneska schválili koniec koncom aj kontrolu NKU. Dnes máme na túto funkciu konateľa schváliť pana Žilinčíka, ktorého manželka mala a stále má na základe LV 3863 pozemky v danej lokalite. A nezdá sa mi transparentné, aby sme do funkcie konateľa nominovali osobu, ktorá by mohla účelovo riešiť niektoré konania. Preto navrhujem, aby sme v mysle návrhu Martina Kapitulika, ktorý bude v ďalšom bode sa schvaľovať, prešla táto nominácia na funkciu konateľa Žilina Investu riadnym výberovým konaním. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Groma. Ďakujem pekne, ešte pán poslanec Uleher. V podstate k tomu len také dve technické veci tým návrhom, ktorý sa teda schválí. Dobre, obce možno si teda schvália svojho konateľa, lenže tým pádom možno niekoľko mesiacov spoločnosť Žilina Invest, kde mesto má väčšinu a kde mesto má jednoznačne manažerskú najväčšiu zodpovednosť, ponecháme túto spoločnosť vlastne v rukách menšinového spoločníka, čo je síce právne čisté, ale budú mať jednoducho za spoločnosť, kde máme väčšinu, bude konať konateľ, ktorý má menšinu, to za prvé, za druhé. Ešte nie je schválená zmena spoločenskej zmluvy, čiže môže byť, že valné zhromaždenie ani neschváli to, že spoločnosť bude mať dvoch konateľov. Za tretie, my sme samozrejme uvažovali, keď je tá námietka, že kde sme boli doteraz, samozrejme 7.11. bol konateľ odvolaný, lenže 15. boli voľby, takže všetko sme zvažovali, teraz dať to do 15. samozrejme, bol by z toho povyk, že robíme niečo tesne pred voľbami, ísť s tým ešte so starými poslancami do zloženia sľubu do 9. decembra, samozrejme, zase by to bolo politicky nekorektné, že tí, ktorí už v podstate nemajú morálny mandát, tak rozhodujú ešte o takejto veci. Riešiť pred sviatkami mimoriadne zastupiteľstvo. Zase by bola diskusia, prečo je to takto mimoriadne, prečo to nemajú poslanci včas. Takže asi kvôli tomu, preto sme to chceli dať práve na prvé riadne mestské zastupiteľstvo. Ďakujem pekne, dámy a páni. Vzhľadom na to, čo bolo povedané aj pánom Jurišom, tu chcem povedať, že to je počúvanie nejakých informácií. Je pravda, že pani Žilinčíková mala pozemky v tej časti. Hovorím, je to pravda. Takisto je pravda, že mala nesmierne problémy s vysporiadaním tých pozemkov,
ale tie pozemky sú vysporiadané. Tam už proste nie je problém taký, že treba dovysporiadávať a preto tam dávame pána Ženinčíka. Naopak, práve z titulu obrovskej skúsenosti a tých obštrukcií, ktoré mu boli robené zo strany predovšetkým Slovenského pozemkového fondu mimochodom, tak je dobre podkutý na to, aby sa veci dotiahli do konca. Chcem vás poprosiť teraz, dámy a páni, neber to prosím nejako politicky, ide mi o to, sú tam dve zamestnankyne, nevideli výplatu 2 mesiace. Ak urobíme akékoľvek iné rozhodnutie, ako to, že teraz chválime pána Ženinčíka, to netlačím. Dávam do pozornosti, opäť máme veľký problém. Kia na nás tlačí a ministerstvo hospodárstva, aby sme doriešovali veci. A my máme naozaj v záujme doriešiť veci tento rok, upratať to a uzavrieť celú spoločnosť, vzdať sa to. Chcem pekne poprosiť o to, aby... Tam bol chybný zápis katastri, samozrejme, tak ďalej. Pozemok nemá, tam je chybný zápis katastri a preto on je evidovaný na tom pozemku a pre jeho manželku. Ešte raz, čiže chcem poprosiť teraz, aby sme schválili tento materiál a v tom ďalšom sa pochopiteľne môžeme baviť o všetkých ostatných spoločnostiach. Ďakujem pekne. Ešte pán Uhler. Len k tomu, čo pán viceprimátor načrtol, áno, na tom liste vlastníctva je poznámka, že hodnoverovnosť bola spochybnená, keďže ten pozemok pani Žilinčíková už vlastne nevlastní. Stalo sa to v minulosti chybou, keď jej bol vlastne vyvlastnený pozemok v prospech vodohospodárskej výstavby. Kataster urobil chybu, že neodpísal ešte pred jej predchodcovi celý pozemok, tento tam ostal visieť. Prišlo sa na to až teraz, čiže tento pozemok, čo je tam na to liste vlastníctva, je evidovaný ako duplicitný a bude z toho ovečka vymazaný. Ďakujem pekne. S faktickou sa hlási ešte pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Ja si nemyslím, že na mieste straší, že teraz zamestnankyne, ktoré si určite zaslúžia svoju výplatu a mrzí ma veľmi, že ju nemajú, ju nedostanú, lebo stále je toto riešenie, že dnes je valné zhromaždenie a pokiaľ mesto, alebo dokým mesto nedá svojho konateľa, tak bude konať v mene spoločnosti zástupca obcí, ktoré sú spoločníkmi tejto spoločnosti. Takže ja v tomto absolútne nevidím problém. Ak je dôvod, kvôli ktorému nás naháňate práve toto. Ďakujem pekne. Pán poslanec Juriš. Ďakujem. Ja len na upresnenie, teda podľa mojich informácií vyvlastnených bolo celkovo zhruba okolo 1800 metrov štvorcových. Stále na liste vlastníctva sa nachádza parcela o výmere 6203 štvorcových. Nevravím, že v jedno jedinom vlastníctve pani Žilinčíkovej, ale stále je vlastníctve. Je to tzv. Enkláva. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Fiabane. Ďakujem za slovo. Ja v súvislosti aj s tým nadchádzajúcim bodom 31. Čo sa týka toho návrhu, ja som svoje stanovisko na rade deklaroval, ale skôr, a to nech pán Trnovec neberú osobne, nasledujúci bod máme personálne zmeny, ide o vlastne odvolanie dozorných radov, sa budeme baviť. Ten návrh, čo sa týka pána viceprimátora, ten sme vtedy na mestskej rade nemali. Samozrejme, že predkladateľ to tam môže dať. Otázka znie, že aj vzhľadom na ten nasledujúci bod programu, či je to hodné a či s tým vlastne nepočkať, lebo aj ty si sám, pán primátor, hovoril, že je jasné, že treba urobiť zmeny v obchodných spoločnostiach, čo sa týka dozorných orgánov, sú tam starí poslanci a tak ďalej a tak ďalej. Takže skôr moja otázka znie aj v súvislosti s obsadením dozornej rady, či by sme nemohli počkať. Áno, máte pravdu, netajme to, nebolo to na mestskej rade, bolo to tam doplnené, pretože potom bola neformálna diskusia s ostatnými spoločníkmi, s ostatnými obcami, kde sa vlastne utriasali tie pomery, ako asi budú fungovať, no a tam, keďže oni mali návrhy tiež, čo sa týka dozornej rady za obce. Tá dozorná rada v podstate bola nefunkčná dlhé roky, takže apelovali sme aj na nich, aby prehodnotili tých svojich zástupcov a mysleli sme, že keď už budeme robiť jedno valné zhromaždenie, tak už nech sa tam schváli aj člen dozornej rady za mesto. Kde, a ako sa ukazuje, tak ten člen dozornej rady ako kontrolného orgánu má svoje opodstatnenie, avšak
člen dozornej rady za mesto nie je podmienka. Ako nemá to priamy vplyv na chod firmy, ako to, keď nebude konateľ. Ako keď sa rozhodnete, že chcete riešiť člena dozornej rady niekedy na budúce, tak sa bude riešiť na budúce. My sme to chceli práve z dôvodu tej ekonomiky toho celého procesu. Ďakujem pekne, dámy a páni.